Ďakujem, pán predsedajúci. Pani komisárka, zaujímalo by ma, keď hovoríme o energetickej únii, či tá únia je naozajstná spolupráca a kde bola Európska komisia, keď bolo Maďarsko a Slovensko vydierané zo strany Ukrajiny a hrozila Ukrajina zastavením kritických surovín a ich dovozu cez ukrajinské územie, za ktorý sme si my zaplatili. Spomínal to aj pán kolega z Maďarska, takže to by ma veľmi zaujímalo, keby ste mi mohli odpovedať. A keď hovoríme o energetickej únii, tak je veľmi dôležité hovoriť o tom, že stále máme vysoké ceny energií v Európskej únii, ktorí pociťujú naši vlastní občania. Naše firmy platia asi 3,5 násobok toho, čo platia firmy v Spojených štátoch amerických za energiu, čiže naozaj sa musíme zaoberať tým, koľko nás tá energia stojí. Podporujeme v Európskej únii výrobu vodíka, ale nevieme stále úplne presne, na čo ho budeme konkrétne používať. To by ma tiež možno zaujímalo, aké máme nápady a na čo ten vodík, ktorý plánujeme vo veľkom vyrábať, budeme používať. Potrebujeme lepšiu infraštruktúru pre elektrínu, ak chceme elektrínu používať vo väčšom, čiže by sme mali viacej sa zamerať na to, aby členské štáty investovali v peniaze aj do toho, aby tá energetická bezpečnosť bola vlastne podporená aj dobrou infraštruktúrou. A takisto, keď hovoríme o elektromobiloch a využívaní elektriny, tak aj bezpečnosť týchto vozidiel je dôležitá, pretože vidíme, že dnes aj vlastne firmy, ktoré vyrábajú automobily, sa vracajú naspäť k fosilným palivám a k štandardným motorom, lebo sú oveľa lepšie. Ďakujem.